Nezodbiehajte, očakávam vás tu 471 konských síl, podaný Subaru VRX STI. Trošku sme sa prestriedali, Zoli si oddychne, pofajčí a tu je Last Christmas. Hej. Googlej si to. Idem niekde prevodu zase. Kto je s kofou? Nemám tu korun, ja som si kabelu nehala vodu. Teplá? Takže malá úprava, ale veľmi dôležitá. Ten motor, ktorý sa nachádza v tom modrom žiguláku, BRŠovci nevideli ani z rýchlika, ale je to z firmy Motor Renova a meno ako Šinka okolí Lučenca netreba predstavovať. Aj si, že môžem povedať celé Slovensko. Kombíka si pamätám aj ja osobne. S nápismi vnútri, že tu bolo 13 kg a tu bolo 8 kg. A keď sme sa opýtali, že či ho používa len na preteky, povedal, že nie každé ráno bere dceru do škôlky s ostrou žigou kombičkom. Premiér, ktorý má vyťažené nohy. Čo máš závažie? GoPro. Áno, môžeme ho vyspovedať. Čo hovoríte na tie naše ruské žigulíky? To sú základovka. Dobre hovorí, je to naša krvná skupina. A viete o tom, že sa tu dneska nachádza aj pán Hubert Bystrický? Ja by som ho možno v tejto chvíli mohol pozvať sem k nám, aby sme konečne troška poklebetili na tému žiguli alebo Lada. Takže Hubert, keď ma počuješ, som tu na stage a mám tu jedného tiež slušného úpravcu týchto motorov. Vidť časy, ktoré dosahujú tie autá. A aj výdrž tých aut, lebo ja som videl toho modrého žigulíka veľakrát na rôznych akciách. Takže Hubert, keď ma počuješ, je tu taký pán, s ktorým by si